Počas druhého marcového víkendu prebiehalo očkovanie proti ochoreniu COVID-19 v dvoch veľkokapacitných vakcinačných centrách zriadených PSK v Prešove a prvýkrát aj v Humenom. Podaných tu bolo všetkých vyše 6000 dávok vakcíny AstraZeneca, ktoré pridelilo župe Ministerstvo zdravotníctva. V Prešove podávalo vakcínu 9 a v Humenom 5 očkovacích tímov, zložený ambulantný lekár a sestra kategóriám ľudí, ktoré určil rezort zdravotníctva. Prioritne to boli učitelia a ľudia z kritickej infraštruktúry. Prešovský samosprávny kraj zabezpečil veľkokapacitné očkovacie centrá priestorovo, prevádzkovo a materiálne. Región tisíci chutí. Pozeráte sa na logo novej značky Horný Šariš, ktorá bola predstavená v online priestore 1. marca. Táto značka doplní existujúcu sieť regionálnych značiek s jednotným logotypom s folklórnym motívom na celonárodnej úrovni. Horný Šariš bude reprezentovať logo Makovice. Je najmladšou príbuznou 12 existujúcich regionálnych značiek na Slovensku a zároveň úplne prvou regionálnou značkou na území Prešovského kraja. Makovica je historickým odkazom na Makovické panstvo, ktoré sa nachádzalo práve v priestore dnešných okresov Bardejov, Svidník a Stropkov. Makovica je spätá s tradíciami a históriou tohto regiónu. Pečať značky Horný Šariš majú postupne dostať služby a výrobky, ktoré sa nachádzajú v tomto priestore. Napríklad odkaz na tradičné naše potraviny typu bobaľky s makom, až po folklórne zoskupenia Makovica, Makovička a ďalšie. Ako medovicový med, drevené šindle, dymom ošmahnuté sušené ovocie či hlinená keramika. Postupne bude prebiehať proces certifikácie výrobkov regionálnych producentov, ktorí prejavia záujem, splnia požadované kritériá a následne budú nositeľmi značky Horný Šariš originality regiónu. Poprvýkrát v histórii nadácie PSK pre podporu rodiny ju môže verejnosť podporiť prostredníctvom darovania 2% zo zaplatenej dane. Sú to ďalšie prostriedky, ktorými bude nadácia podporovať jednotlivcov a rodiny v zložitej životnej situácii. Prispieť môže každý občan, ktorý pracuje, čiže môže to byť fyzická osoba, ale môže to byť samozrejme aj právnické osoby, ktoré ak sa rozhodnú použiť alebo poslať svoje 2% z daní k nám, je na to tlačivo pri spracovaní teraz žiadosti o zúčtovanie dane. Následne daňovník má možnosť poukázať tieto 2%. Financie bude transparentne rozdeľovať správna rada nadácie. Počas 2 rokov fungovania rozdelila nadácia pre podporu rodiny PSK vyše 151 tisíc eur medzi 250 žiadateľov. Prostriedky budú použité samozrejme tak, ako sme to riešili doteraz, a aby to bolo v súlade s našou nadačnou listinou, jednoznačne len pre rodiny a jednotlivcov, ktorí sa ocitnú v núdzi. Zamestnanec, ktorý si podáva daňové priznanie sám, môže 2% z dane poukázať na dácii pre podporu rodiny do 30. marca. V prípade, že daňové priznanie podáva jeho zamestnávateľ, je termín do 30. apríla. Termín pre poukázanie 2% z dane u právnických osôb je do konca marca. Ďakujeme vám za podporu. Vozový park správy a údržby ciest PSK sa rozšíril o nové referenčné vozidlá. Cestárom pribudlo 15 aut na výkon pracovných činností, prioritne určených na obliadky mostov a ciest v správe krajských cestárov. Rozdelené boli medzi všetkých 7 stredísk údržby. Ich cena bola takmer 275 tisíc eur. Cestári zároveň vyradili 8 starších aut, ktoré používali od roku 2005. Po týchto zmenách má správa a údržba ciest PSK k dispozícii 77 referenčných aut. Priemerný vek osobných motorových vozidiel je približne 5 rokov. Vyhlásený je v poradí 4. ročník čitateľskej súťaže Kniha roka PSK 2020. Má propagovať a podporiť regionálnu knižnú tvorbu, ktorá bola vydaná v predchádzajúcom roku a je spätá s Prešovským samosprávnym krajom. Vyhlásené boli 2 súťažné kategórie a do súťaže je potrebné prihlásiť diela do konca mája. Nominované knihy budú prezentované na webovej stránke Krajskej knižnice Pavla Orsága Hviezdoslava v Prešove. Následne ich bude počas leta hodnotiť odborná porota. Súčasťou súťaže bude aj hlasovanie verejnosti.